Dobrý deň ľudia, už som tu zase ja, youtuber. Idem z Košierneho, som bol pozrieť na huby, ide sa domov. Kto chce ísť akej sonou na huby, môžete mi dať napísať do komentu na to video. Proste na huby sa chodí ráno, tak okolo tej, sa pôjdem okolo tej pol 10:10 na neskôr. A 11 sa vrácam naspäť. A už som teraz 1:03 a už som pomaly cestou domov, takže kto chce, kľudne príďte, poprosím vás, aj keď chcete mi dajte, napíšte mi do komentu, kľudne zoberiem vás, ale musíte ísť so mnou, lebo kto sa stratí, tak to zoberiem zodpovednosť za seba a nechcem ísť za vás, takže poprosím ľudia, kto chcete so mnou, kľudne mi dajte vedieť, napíšte mi do komentu. Tak aj na Instagram sa tam volám, že Ľudovít Lakata. Keď chcete, tak mi napíšte a